Motorkárky, motorkári, ešte raz vás vo Vrbovciach vítam a veľmi si vážime, že nás neobchádzate. Napriek tomu počasiu, dá sa to naozaj nazvať, že ste dnes absolvovali taký krst. Nie ohňom, ale vodou, tak ako to v tej našej kresťanskej komunite býva. Takže ja vám prajem, aby ten krst bol taký pozitívny, aby ste si odnesli veľa zážitkov. My už ich teraz máme, asi dlho nezabudneme na tento deň. A prajeme to aj vám. Prajem vám do tej nastávajúcej sezóny veľa zdravia a iba šťastné návraty zdravých domov. A ešte musím spomenúť tú myšlienku. Tá myšlienka, s ktorou sem prichádzate do Vrbovieca, s ktorou ste dnes boli na Bradle a niektorí aj na mieste, kde generál Štefánik zabudol, tá je úžasná a tá je tá nosná, tu by sme mali zachovať a to je naozaj tá sloboda, ako sa volá váš klub, ten free spirit, ktorý naozaj v Štefánikovi všetci máme. Takže vítajte, cítite sa u nás dobre a radi vás tu uvidíme aj na tých budúcich akciách, ktoré máme pre vás a pre všetkých pripravené. Takže držte sa, všetko dobré. No ako pán starosta povedal, že pre nás vo Vrbovciach je to úžasný zážitok. Už to, keď sa pozrieme na vás, není vás tak strašne veľa, ako každý rok chodí, ale pre nás je to veľká podsta, že ste znovu aj v takomto počasí prišli sem na Vrbovce a aby sme vás my takto mohli nielen privítať, ale aj požehnať. Tentokrát Beven, motorkár z Ameriky, vás srdečne pozdravuje, ale je chorý a nemohol prísť. Pomodlí sa aj on za vás a želá vám krásnu a požehnanú sezónu. A my sme radi, že vás môžeme o chvíľočku požehnať. Možno si spomínate, počas tých posledných rokov k nám prichádza policajná duchovná, my jej hovoríme sestra Julka Štofanová a ona nemá špeciálny príhovor, ale môžem ti dať nejakú otázku, Julka? Hej. No, ja sa ťa spýtam, že či dávaš aj pokuty napríklad na cestách, lebo ty si aj policajtka, aj farárka. Že, či si už dala, alebo či môžeš dať pokutu napríklad mne, alebo túto motorkárom, keď pôjdu rýchlo. Nemusíte sa bať, nemôžem dávať pokuty. Nemôžeš dávať, hej. Asistovať môžeš. Dobre, a ty si niekedy dostala pokutu od kolegov? Musím sa priznať, že áno. Ešte keď som nebola v policajnom zbore, tak som dostala pokutu, ale len takú miernu za taký priestupok, takže 10 €. No, možno každý z nás nejakú tú pokutku dostal. Tak ďakujeme, toto je sestra Julka, ona vám bude dávať požehnanie. No a brata Marcel je farárom v susednom Sobotišti a vy ho z minulého roku, ktorý ste tu boli, tak ho poznáte. Marcel, teba poznáme ako motorkára, farára motorkára a prosím ťa, povedz, prezrať, ani ja neviem, koľko máš doma motoriek na fare tuto v Sobotišti? Na fare mám 2-3 motorky, ak sa to dá nazvať, ale babety sa motorky nenazývajú. Tých mám tiež 3, ale také riadne motorky mám 3 zhruba. No. A prečo miluješ jazdu na motorkách? Ty máš aj auto, ale veľakrát, keď je také krajšie počasie, sa oblečieš a ideš na tej motorke. Čo ťa nadchýna? Tak to, čo asi každého z vás, ktorí ste motorkári a ktorí to poznáte, a to je tá sloboda na tej motorke. A to, čo máte mnohí na motorkách alebo na svojich bundách, tie krídla, ten symbol tej voľnosti, tej slobody, toho pocitu toho, že nie som závislý na niečom a cítim sa tak úžasne na tej motorke. A to mi prináša to uspokojenie a tú radosť z toho, že môžem ísť kam chcem a ten vietor vo vlasoch. Keď som mu hovoril, že či by aj tento rok prišiel požehnávať, vôbec sa nevyhováral, on má aj veľkú udalosť zajtra v rodine, konfirmuješ dcéru, že máš veľa aj hostí a že si prišiel, tak si to veľmi vážime. No, keď som povedal, že je to pre nás všetkých zážitok, takto vidieť a privítať vás, tak už tá vôňa motoriek toho benzínu už nás aj tých duchovných nadchýňa veľmi. A keď sa pozrieme na tieto vaše stroje, nádherné,
a vás, šikovných motorkárov a krásne ladvinky, tak pre nás je to veľký dar. A naozaj si veľmi ctíme, že vám môžeme dať také Božie požehnanie na úvod tejto sezóny. Ono, nevyberáme si počasie. Vidíte, Pán Boh tak dal, on chcel dokázať, že aj tie kvapky z neba sú požehnaním. Možno pre pôdu, možno nejakým spôsobom nás chcel upozorniť, že nie vždycky je ten čas taký, aký by sme si sami zvolili. A keď máme my vám dať požehnanie, tak my sme není extra viac ako iní ľudia. My sme tiež hriešni ľudia, ale sme hrdí, že nám Pán Boh zveril túto úlohu a že môžeme dávať požehnanie dokonca aj motorkárkám a to chceme aj dnes urobiť. A keď hovoríme o požehnaní, tak my veríme, že požehnanie je moc, ktorá zostupuje z neba a zostupuje do nášho stredu, dokonca aj do nášho srdca a dáva nám takú silu byť ohľaduplný, keď sadneme na tú motorku, aby sme boli zodpovední na tej ceste, na tej asfáltke. Ale to požehnanie je zároveň aj sila, ktorá nám dáva takú moc, aby sme boli aj jeden pre druhého takým blízkym, aby sme boli ohľaduplným, aby sme sa pred každou tou cestou zverili do Božích rúk, pomodlili sa a poprosili Pána Boha, aby nielen na tej ceste, ale aj na tej ceste života sme boli ohľaduplní a zodpovední. Mnohí máte ešte svoje mamky, ockov, povedzte im niečo pekné. Toto je Štefánikova jazda a ten Štefánik sa krásne choval k mamičke ockovi. Keď vyrástol a odišiel do Francúzska a do celého sveta, písal im listy a tak nádherne ich osloval: mamičenko moja a tatínko môj. A keď prišiel aj babičke, tak tiež babičenka moja. Tak aj vy máte aj partnerov, niektorí ste tu manželi a partneri na motorke. Povedzte si dneska niečo pekné, čo ste si nepovedali. Aj to je veľký dar. Aj to je ovocie toho požehnania, ktoré nám Pán Boh dáva. Tak vám chceme zaželať, milí motorkári a milí motorkárky, aby ste to požehnanie cítili jednak za volantom. Aby vždy, keď aj si už dáte tú prilbu dole a prídete z tej cesty, aby ľudia na vás videli, že ste šťastní, že máte radosť aj z tej cesty. A potom, aby ste aj vyšírili tie krásne hodnoty, ktoré vyplývajú z toho požehnania. Tak ešte raz vás srdečne pozdravujeme a vítame. No a keď som povedal, že sme vás prišli požehnať, s tým požehnaním je spojená aj modlitba. A ja sa teraz kratučko za vás pomodlím, aby Pán Boh vás chránil na ceste a dal vám aj radosť na tých motorkách. Tak sa môžeme o chvíľku stíšiť a pomodlíme sa takto. Pane Bože, ďakujeme za dar života. Ďakujeme za mnohé iné dary, ktoré nám dávaš. A tak ti chceme poďakovať za všetkých ľudí okolo nás, ktorých si nám doprial. Ďakujeme ti ale aj za tie hmotné veci, ktoré nám daruješ. Aj za takéto motorky, ktoré sme si mohli s tvojou pomocou nadobudnúť. A ďakujeme ti aj za záľubu, ktorú máme v cestách na motorke. Ďakujeme ti za to, že si nás doteraz ochraňoval, držal svoju ruku nad nami a prosíme ťa aj v tejto novej sezóne, bdej nad nami. Chceme sa zveriť do tvojej opatery, starostlivosti a lásky. Vždycky zosielaj svojich anielov, aby bdeli nad nami, aby nás ochraňovali. A tak prosíme, požehnaj nám aj na tej ceste života. Daruj nám veľa radosti, šťastia v našich rodinách. Daj, aby sme si rozumeli navzájom, uctili sa jeden druhého, aby sme si vedeli odpustiť a tak robiť život okolo nás šťastnejší a krajší. Tak ťa prosíme, požehnaj celú túto sezónu. Buď s nami, trojjediný Bože, Otče, Synu i Duchu Svätý. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Tak dovolte, aby sme vám my dali to všeobecné požehnanie a o chvíľku potom budeme k vám prichádzať posádka, my si vás rozdelíme a každému podáme ruku, tak ako to býva, spýtame sa, odkiaľ ste a požehnáme tú vašu posádku alebo vás aj s tou samotnou motorkou. Tak príjmite teda požehnanie.
Pán Boh požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasňuj svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Tak motorkári, motorkárky, nech vás Boží anjel chráni a nech vás Boh drží v dlani. Nech je vaša cesta jasná a sezóna nech je krásna. Máme vás veľmi radi, motorkári, motorkárky, a máme radi aj tieto vaše motorky. Cíťte sa veľmi dobre, nech vás Pán Boh ochraňuje na vašich cestách. Buďte šťastnými motorkármi, ale aj šťastnými ľuďmi tu na tomto svete. Ahojte. Všetko dobré do sezóny. No. A teraz sa my rozdelíme a prídeme. Môže brat farár Marcel si zobrať túto stranu, takto. Ja si zoberiem toto, sestra Julka môže ísť aj tam na tú stranu a dole k tým motorkám. Dobre, ďakujeme. Tak šťastné cesty, Pán Boh nech je s vami. Buďte šťastní.